Ale to nevadí, to sa stáva. Možno to chalanisko drží prvýkrát v rukách. Máme gumu? V tejto chvíli už venujeme pozornosť na tú športovú základňu Koš, Bčko, ženy, športové. Za nimi môžu prísť zlatníky už ženy. Už by asi aj mohli, áno, už sa naposúvali dosť nižšie a nižšie. Potom za nimi Trnava Hora Jalná, ženy športové, za nimi Sládkovičovo Bčko, muži šport a potom Horná Ves Ačko, ženy klasika. Nalievačka stále prázdna, lístky si môžete zakúpiť tu pod týmto bielým stánkom, okrem toho iného aj na losovačku. Samozrejme na losovačke len jeden jediný pokus, na tej nalievačke viacej a viacej a musíme sa aj trošku občerstvovať, takže kto môže ísť do bufetu, kto nemôže, dá si doniesť akoby sem. Kokos, mne to nechce stať. Mne to nechce stať? Bože, aká je tá základňa. Nehaj, neriešte, nestresujte sa. To pôjde, Líška. To chcete mať zadko? Lúbka, ty nepotrebuješ? Lúbka, či čo si? Lúbka. Lúbka, ty nepotrebuješ, hej? Lúbka, ty nebudeš toto už potrebovať? Môžem to odložiť? Pozri, jak to mám. Tá hadica, ona sa furt hýbe. Stanko, prídeš mi to naštartovať? Môžem? Počujeme hlavne ďalší zvuk, ďalší stroj, ktorý sa nám tam naštartoval. Miška, mám napíču C-čku. Ženy športové. Tak ma, áno, tak ma počúvaj, dobre? Nechávajú Ačko, Bčko, ale teraz prišiel len jeden tým. Mám! Môžem povedať aj najvyšší hluk, teda zatiaľ hluk tejto mašinky 97,7 decibela nameraných testovaným hlukomerom. Výsledný naľavo 21,36. 21,36 ľavý prúd, pravý 20,79. 20,79 na pravom terči.